neustále posúval, možno aj Aha. mojou nevedomosťou, tie moje hranice. A skúsi spomenúť na tvoju prvú spomienku s dievčenským futbalom. Nie so ženským, Dievčenský? ale s dievčenským, že, no, ako, tak to že, nechceš. Ako sa nejaké jej dievčatko 6-ročné dostane do tohto projektu. Tak tam ten ženský futbal rastie, rastie rastie. Sú tam aj mm -hmm. kvalitné ligy, sú tam také ligy, kde tie hráčky si reálne dokážu akože zarobiť peniaze. Mm -hmm. Tí ľudia sú akože tak nastavení, že to, čo je, je zlé a to, čo idem robiť ja, je tiež zlé. Že niekedy na druhú ligu ženskú neprídu, že traja rozhodcovia, mm -hmm. ale že prídu dvaja. Prosím vás, zahoďte všetky predsudky, nech si každý robiť, čo chce. Práve počúvate podcast o ženskom futbale z Lujov, kde sa stretáva vášen so silou a kde ženský futbal dostáva priestor, ktorý si zaslúži. Tento podcast vzniká v spolupráci s Úniou futbalových profesionálov ako Hráčskou asociáciou futbalistov a futbalistiek na Slovensku. Mojou dnešnou hostkou je bývalá slovenská futbalistka s 89 štartmi v reprezentácii, ktorá pôsobila v šiestich kluboch a v piatich krajinách. Momentálne pôsobí ako asistentka trénera v mládežníckej dečenskej reprezentácii do 17 rokov. Jej hlavnou náplňou je ale koordinácia celého ženského futbalu na Slovensku. Dnes je tu s nami jedna z legiend ženského futbalu a zároveň jedna z mojich najlepších kamarátok, Lucia Haršániová, a.k.a. Harši. Čau. Ahoj, Lucinka, ďakujem za pozvanie. Zdravím ťa, ako sa dneska máš? Dobre, celkom ďakujem pekne. Teším no. sa, že budú voľné dni a je pekné počasie. Takže... Je, no. To sa samozrejme všetci tešíme. Začneme takto. Uh, ty si prvou hráčkou v histórii ženskej uh, futbalovej reprezentácie, ktorá... Ty sa na mňa pozera, že si Čakám, čo akože príde. <laughs> ktorá bola... Ty si bola prvá ocenená za to, uh, že si sa vlastne rozlúčila so svojou, s kariérou hráčkou a Slovenský futbalový zväz ťa prvýkrát sa to stalo v histórii, že si dostala vlastne ten dres a oficiálne mm -hmm. sa s tebou rozlučili na medzinárodnom zápase a vlastne tam si ohlásila taký akože totálne oficiálny koniec tvojej kariéry. A te, teraz začneme trošku tak smutno, ale myslím si, že to zvládneš. Chcem sa ťa spýtať na ten tvoj koniec tvojej kariéry. Ja viem, že bol trošku náročný pre teba. A môžeš nám ho trošku popísať, s tým, že uh, chcem vedieť, že kto ti vlastne najviac pomohol, kto stal pri tebe, ako sa to rodilo. Už viem, že to nebolo ľahké rozhodnutie, krátke rozhodnutie, ale že tam bolo proste veľa faktorov. Takže ako začneme trošku smutno, ale ono sa to bude uberať dobrým smerom. Ale tak smutné, čo je smutné, no a tým, že si povedala, že som prvou oficiálnou, takto ocenenou a rozlúčenou, alebo ako si to nazvala, tak a je to aj tým, že som naozaj možno ako jediná aj oficiálne prišla na ten zraz za devčatami a naozaj to tak dala zo seba a povedala, že končím, lučím sa, čiže nepamätám si nejaké baby predtým, ktoré by to tiež takto oficiálne urobili. No a ako sa to, to ukončenie a toto celé zrodilo? Samozrejme, malo to nejaký svoj vývoj, hej, že nebolo to zo dňa na deň, bolo to ovplyvnené určitými vecami a tou najväčšou vecou bolo, keď ma, ani neviem, keď to začalo, možno aj ty vieš, v ktorom roku. Ja som ukončila v 21. hej, dobre hovorím. 2021, myslím, že už lebo 3 roky. Áno, áno. A posledný asi rok a pol som sa trápila so zaraniami čo si myslím, že úplne patrí k futbalu a tie zranenia neboli teraz nejaké brutálne, ale tým, že už som mala vlastne aj 30 rokov a moja prvá operácia, také prvé vážnejšie zranenie prišlo vlastne vtedy. Uh, tak som si pomyslel, že OK, patrí to k tomu, dám si zoperovať koleno, nejaký meniskus, nejaké čistenie, toto, toto a že to bude v poriadku. A on to tak vlastne bolo, za 3-4 mesiace som bola na ihrisku, no len ten návrat už nebol taký, jak som si predstavovala. Znova sa mi tam niečo pokazilo, čiže po nejakom pol roku prišla druhá operácia toho istého kolena. Znova sa zopakoval ten proces, stále tam bola nádej, že jasne idem. No a čo sa stalo najhoršie, že po roku tretia operácia znova toho istého kolena, čiže už prešiel rok, čiže už som mala 30-31, už tam boli pochybnosti o tom, že no, dobre, teraz 31 ročná hráčka, trikrát operované to isté koleno, čo bude so mnou, už nedostanem taký kontrakt, musím myslieť aj na svoje zdravie, vlastne aj tým vekom, aj všetkom sa ti tak začali spájať a vynárať iné myšlienky samozrejme, čo bude po kariére, akým pôjdem smerom, mám sa dom mám tu zostať, proste strašne veľa otázok. Takže som sa rozhodla zo najmä zdravotného hľadiska svoju tú kariéru nejak ukončiť a kto, kto mi pomohol. No tak samozrejme som to preberala doma s rodinou, ktorí stáli za mňou, že ako bude, tak bude, že stále budeme stať pri tebe tak ako doteraz a svojím spôsobom aj s mojimi spoluhračkami, aj tebou a tak. Ale uh, to konečné rozhodnutie prišlo nejak... Uh, vo mne, v sebe, čo bolo asi také asi najťažšie fakt, že každé šoferovanie auta, každé záspávanie, moment, kde si vlastne takže sama so svojimi myšlienkami. Čiže ja som sa ten posledný týždeň už ani s nikým o tom nechcela rozprávať. Ja som si to chcela v sebe samej tak nejak uložiť a vysporiadať a rozhodla som sa naozaj, naozaj že potom sama, že teraz je ten správny moment. Ok, takže to rozhodnutie vlastne muselo najprv vzísť z teba samej a potom si to možno mohla konzultovať s ostatnými a, a povedať Svetu, že teda uh, finito. Ja viem, že takto. Keď poviem zo svojho príkladu, ja som nikdy nechcela, aby, mi, aby vlastne kariéru mi ukončilo zranenie. A aj preto možno som bojovala po mojich zraneniach, aby som sa vrátila na to ihrisko. A čo vlastne tým chcem povedať a možno akože že aj mladým futbalistom, futbalistkám, že to ukončenie kariéry môže byť také, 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 že si predstavujeme, že to ukončíme pred nejakým veľkým hľadiskom, nejakom, ešte, že dáme nejaký krásny gól a že proste potom povieme teda svetu, že finito, ale môže to mať rôzne stránky, že buď teda môže sa stať, že nám to ukončí aj zranenie alebo, alebo vek, alebo nejaká nevýkonnosť, takže sú tam rôzne cesty na to že ďakujem, že si nám to približila. A ďalšia otázka na teba. Ty si hrála v piatich krajinách, ako som už spomínala. Slovensko, Rakúsko, Švajčersko, Nemecko, Taliansko. Mm -hmm. A ja viem o tebe. A spolu sme v Švajčersku aj uh, pôsobili krásne. Bolo nám tam veľmi pekne a myslím si, to je môj osobný názor, a, a, a počula som už aj viacerých ľudí, že tebe sa vo Švečiarsku, podľa mňa, hrálo, že najlepšie, ja som ťa tam videla osobne vidieť, hrať, že najlepšie zás, zápasy tvojho života. Akože, that's, that's the fact. okay? Takže otázka na ňu. Dúfam, že akože to tak cítiš tiež. Myslím si, že hej, ale skús to akože potom nejak potvrdiť alebo vyvrátiť. Bola toho, ako to bolo. Um, čo, čo ti tam pomohlo dostať sa do tohto? Do toho proste, že najtop výkonu. Mm -hmm. Ak to tak teda bolo, hej, že, to, to, že čo chcem od teba počuť, by bolo super, kebyže povieš úplne konkrétne veci, že, že vlastne čo môže tým futbalistkám, futbalistom aj pomôcť v tej kariére, mm -hmm. aby tie top výkony pod, podávali. Áno, Lucinka, môžem to potvrdiť, že tam, yes, poznám ťa. tam sa mi naozaj darilo najviac a tiež to malo nejaký ten svoj proces a vývoj k tomu, že som prišla do toho Švajčiarska tým, že vlastne až po Švajčiarsko som vždy spájala futbal so školou a boli tam proste aj iné veci, že aj štúdium, aj cestovanie, aj toto. A to Švajčiarsko bolo prvé také, že som odišla robiť naozaj len futbal. Čiže možno, že to bol taký faktor, že som sa Aha. venovala naozaj len tomu, a ďalšie faktory, ktoré boli to, že sme mali hrozne dobré družstvo ako kolektív, akože aj ľudský. Môžem boli potvrdiť. sme takí úplne, že multikulty, že si spoznával veľa ľudí, čo tak malo takú skvelú súhru a samozrejme aj výkonnostnú na tom, na tom ihrisu, že sme mali skvelé hráčky z rôznych krajín. A ďalšie bolo aj podpora trénera, Vieš, aký tréner bol a ako pre nás pracoval a čo všetko pre nás robil. Dokonca ma nutil ísť až za možno hranicu mojich nejakých takých komfortnej zóny, z ktorej ma neustále tak vyvádzal <laughs> rôznymi spôsobmi, áno, niekedy áno, vtipnými, že niekedy, sa vtipný, <laughs> niekedy vtipnými, niekedy, že ma aj rozplakal, ale neustále posúval možno aj uh -huh. mojou nevedomosťou tie moje hranice. Čiže naozaj to bolo veľmi ovplyvnené aj tým trénerom. Super, akože perfektné veci si povedala, na čo tie vlastne z hráčky sa môžu sústrediť čo možno môžu vyhľadávať aj v mladšom veku. Mm -hmm. um, dobre, teraz sa trošku vrátime do minulosti a skúsi spomenúť na tvoju prvú spomienku s dievčenským futbalom, nie so ženským, ale s dievčenským. Že, no, ako nechceš. To ne... Oh my God. Počkej, <laughs> neviem, skúsiť rozmyslieť, či to povieme v tomto ja Akože môžem, lebo týka sa to tých devčat možno aj teraz. Aha, no poď. Lebo Počkej, niektoré, to hneď, s, s dievčenským si povedala. S dievčenským, áno, áno. lebo moje prvé kroky futbalové sú spojené s chlapcami ano. a chlapčanským. Aha, aha. A teda bolo to nastavené tak, a čo je aj doteraz. A potom moje práci, moje úlohy je to aj zmeniť a môjim aha. teda cieľom je, že devča má 15 rokov a v tom veku už nemôže hrať s chlapcami futbal. To znamená, že keď v tom chceš pokračovať, tak musíš si nájsť nejaké dievčenské družstvo. Aha, okay. No a mňa ten chlapčenský proste hrozne bavil. Mal som, bola som doma na dedine, bola som taká živelná chlapčenská a proste teraz, OK, nemôžeš stop, keď chceš hrať futbal, musíš do medzi dievčatá. Chcela som, tak som išla. No ja som plakala. Lebo? Lebo ja som bola tam najlepšia z toho chlapčenského futbalu a to teraz nechcem sa nejak, neviem čo. Aha, aha. A proste tam bolo to ihrisko ešte také zmenšené. už dievčata... na tom dievčenské... Hej, hej, z to, to prvé, dievčenské, aha, hej, to dobra, prvé dobra. dievčenské. To ihrisko bolo také zmenšené, hralo nás menej, neboli sme a proste ja som tam pobehovala, robila som si, čo chcela. Prvý zápas sme prehrali 6-2 a ja som dala dva tie góly a s plačom som išla domov. To je tvoje? Áno, to ja je, je moje to prvé, je... prvé dievčenské. Či akože no. možno není úplne v kontraste s týmto našim tu podcastom, ale tak poviem pravdu. Ja no dobre, som rada, že hovoríš pravdu k tomu, že čo momentálne robíš a čomu sa venuješ, to ešte vrátime. Ale už to nejak načrtla, že vlastne chceš trošku aj vyvrátiť, aby tie dievčatá v dnešnej dobe nemali takéto no, skúsenosti, no. ktoré si mala ty. Takže si na správnom mieste, si myslím. Um, OK, tak, teraz to, to, túto tému rada preberám s každým hostom, hostkou, lebo podľa mňa je to zaujímavé, je to také, že nehovorí sa o tom a mňa to zaujíma, je na tebe, že ako odpovieš. Mm -hmm. uh, my aj napriek tomu, že sa poznáme, že s Majuškou som tu riešila, že koľko a zistili sme, že 24 rokov, alebo 22, ty koľko mm -hmm. podobne nejak, je to okolo akože 20 rokov. A my sme sa akože nikdy nejak nebavili, že koľko dostávam peňazí. Mm -hmm. Hej, ako, ako futbalistky. No ja som ťa chcela spýtať, že, že ty by si vedela povedať, že akú najvyššiu výplatu si dostávala ako futbalistka? Alebo, alebo, chceš to niečo prirovnať? Akože môžeme ja, ja, niečo priblížiť. priblížiť ale... Alebo priblížiť. Lebo, ja pýtam úplne sa... úplne prvá, moja úplne no, prvá to no. bola 600 eur na vysokej škole, čiže som bola úpa kráľovna okay. v tej dobe. Hej. To si viem, že to bolo v Rakúsku. Môžu mm. hej. Hej. nejaké premie, auto a hej, všetko hej. k tomu. hej. Ale najvyššia... Aj dnes ste mali áno, tam. áno, A presne, mm -hmm. presne k tomu sa chcem aj dostať, že nedá sa to úplne vyčísliť. Lebo ja keď som išla do zahraničia, tak som si vždy určovala zmluvu takú, že chcem mať zabezpečené byt, auto, toto, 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 toto plus peniaze akože pre mňa, ktoré som mala. Hej, čiže, no a napríklad podľa mňa najväčšie tie sumy sa pohybovali práve vo Švajčiarsku, kde je ten životný štandard úplne najväčší, mm. najvyšší z tých krajín, v ktorých som bola. No tým, že som mal zabezpečené auto, byt a nejaké tie veci okolo, tak toto Zdravotné neviem. Zdravotné poistenie, alebo tam sa platí privátne? Tam sa všetko volá <laughs> privátne, čiže neviem túto sumu vyčísliť plus peniaze, ktoré som mala pre mňa, čo bolo možno okolo 2000 eur, ktoré boli čisté peniaze pre mňa. Takže hej. keď to zrátame, tak koľko to môže byť, ja neviem. No. Čiže chcem poukázať hej, na to, hej, že hej. podľa toho, ako sú tie zmluvy a toto všetko nastavené. Zase, Dá no. sa povedať, že možno to siahlo aj k nejakým štyrom. 4000 no. s 5000 Všetkým 000. tým servisom okolo, o ktorý sa potom už nemusíš starať, hey, tak hey, nedá hey. sa to povedať, že presne toto som dostávala. Takže... OK, super. Tak minus. Ďakujeme uh, za približenie. To je nová informácia je pre mňa. Akože niečo v tomto ohľade som si myslela, ale chcem aj, akože samozrejme pripomenúť to, že... Uh, je to stále smiešná častka, keď sa to porovná s ale tam je akože veľa atribútov, že prečo to tak stále je. A obidve vieme a myslím si, že aj poslucháči, že sa to stále posúva k lepšiemu. Akože keď ťa preruším a poviem tieto podmienky, ktoré som mala aj až 6 rokov dozadu, tak si myslím, že to majú naši muži v prvej lige. Fakticky? V niektorých kluboch... 5 tisíc euro, akože aj zbyt. Ako no a to byt sú vždy ale... akože lepší. Nehovoríme o Slovane Bratislava, akože, ale o také, ja nechcem teraz nikoho deonestovať, uraziť alebo niečo, ale myslím si, že v kluboch ako Podbrezová, Pohronie a tieto menšie Aha, a, a také, to? vieš, že skálica alebo tieto menšie kluby, ktoré sú v našej uh, prvej mužskej like, mm -hmm, myslím, mm -hmm. že tieto platy okay, sú že nejaký, možno Mladší hráči, ktorí Hej. 100%. Aha, nebavíme už, sa o okay, len okay. mladších, zbavíme sa o kluboch. Dobre, dobre. Sú... Teraz sme síce porovnali akože švajčiarsko Slovensko, áno. ale aj tak. Hej, hey. že... OK. Um, ma napadla otázka, že oni nemajú futbal uh, ženský tým pod Brezová, majú možno nejaký mládežnícky. Mládežnícky, že? Ne, ne, lebo to je podmienka. Žen. Áno, áno. Dobre, tomu sa vrátime, to vrátime trošku. Ďalšie, to sa trošku vrátime, áno. Um, dobre, super. Tak, a teraz... Uh, Ty si čerstvá, ešte sa s teba párí. Čo? A trénerka reprezentácie. A... Re, tak, pardon, pardon. Čerstvá a licencovaná trénerka. Je to tak? Je, je to tak, tak, je to tak. Počúvaj ma, zistila som informáciu, že na Slovensku, vieš, koľko ich máme ty asi, vieš? Do 10, 15, 13, 13 no. Pán Žolt blízko. Pakusa, náš si, bývalý reprezentátor. Áno, mi poskytol túto informáciu. No. Ja Čeraz sme si... boli na obede, pozdravujem ho. Dobre, no, pozdravujeme trenera, uh, bývalého reprezentačného. Zažili sme si s ním krásne, aj ťažšie časy. Aj ťažšie. Aj, ťažšie, aj, aj krásne. No a mi dal to informáciu, že teda t licencovaných treneriek A licencie, to je znamená, že ešte sú teda aj vyššie, ale A licencie je 13. Uh, to sú aj nejaké baby, um, ženy, ktoré poznáme medzi tým. Jedna je pro trénerka pro UEFA licenciu má um, a mužov na porovnanie, hej, aby som to mm -hmm. vždy trošku dala, akože na porovnanie je 800 s A licenciou. Mm -hmm. um, čo je len taký akože, fakt, ktorý som sa dozvedela dneska ráno, no a chcem sa ťa spýtať, že um, ty si asistentko trénera reprezentácií uh, do 17 rokov, ako som spomínala, a chcem uh, sa ťa spýtať, že ako prebieha ten proces výberu tých hráčok do, asi vieš, aj do u 15 mm -hmm. aj do u 17 lebo chcem trošku si tu spropagovať môj kem. Jasné, je, to ktorý lejte, je v bude. a ja budem áno, tam. Áno, a ľudské tam bude, tak na takých 98,9% nie a, a že, napríklad, že modelová situácia, môže sa stať, že tam bude nejaká 13-ročná ktorú, o ktorej ešte nikto nikdy nepočul, hej, alebo proste ktorá je dobrá a môže sa stať, že že uh, ty by si o nej povedala trénerovi uh, reprezentácia, alebo to takto nefunguje? Hej, pýtam sa, že mm -hmm. ja viem, ako to možno trošku sa význám do, uh -huh. do toho procesu uh, vyberania hráčok do reprezentácie výberu. Uh, tak skús to trošku približiť. Či by to bolo možné a že teda aký je ten proces? Akože ak tam taká hráčka bude, tak ju určite poznám. <laughs> Aha. <laughs> Scouting máme s trénermi dobrý. Aha, super. Um, Pýtala si sa 15, 17, 19, je to takisto proces. Tá 15, čo sa týka reprezentácie, je špecifická, lebo je to prvotná reprezentácia, do ktorej sa vyberajú dievčatá. A napríklad mojou úlohou, úlohou mojich ľudí, ktorých mám Slovensko je rozdelené na 4 regióny, Bratislava, Západ, Stred, Východ. A v každom regióne mám jedného regionálneho trenera, ktorý je zodpovedný za ten scouting najlepších hráčok z každého regiónu kde vlastne ja potom usporiadam, oni si robia počas roka zrazy, vyberajú hráčky, skautujú, komunikujú s trénerom e, slovenské 15 a vlastne dvakrát do roka urobíme turnaj týchto regiónov, čiže máš na mieste e, skoro 80 najlepších hráčok z každého regiónu v jednom ročníku, tento rok to budú 2010 -ky kde vlastne prídu všetci tí reprezentační tréneri, asistenti, ľudia zo zväzu a pozeráme sa na turnaj týchto 80 potenciálnych reprezentantok do T5? prvotnej 15. -ky. Tam si vlastne robíme nejaké svoje databázy, všetko, tréner tie hráčky pozná, lebo sú najlepšie vo svojich regiónoch a z týchto cca 80 hráčok sa potom vyberie tá 20 najlepších do tej prvotnej 15. -ky. A oni potom už idú tým procesom 17, 19 a teda cieľom je, aby sme vychovali nejakú hráčku odtiaľto zo Slovenska do toho Ačka. Uh -huh. Možno, že sa stane, že v nejaké 16-ke, 17-ke ešte vyskočí nejaká, ktorá ešte v tej 13 14 nemala takú úroveň, čiže je to také pohyblivé ale veľa tých dievčat akože prejde celým tým procesom 15, 17, 19 Dobre, Super, že toto hovoríš a teraz sa ťa chcem spýtať toto funguje ako dlho? Tá, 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 to už veľmi koncerná... dlho, to už niekoľko rokov, akože Faktický? regionálny Tento uh... aj u, u 15 u 15 reprezentácia funguje ako mm... dlho? Nevieš. 15 To neviem. neviem, no, ale že koľko rokov presne to funguje, ale tieto regionálne výbery, to je taký vrchol uh, toho takého grázru z futbalu a aha, našej okay. práce, aha, aha. čo sa týka potom až už dorastenecký vek, čiže tá 15-ka je vrchol toho, tých, tých hej, žiačok, hej, hej. žiakov a do tej mládeže. A spýtam no. sa vám úplne, že krátko skús odpovedať, že takto to funguje u chlapcov, hej? Áno. Super. To si dosť dobre krátko odpovedala. <laughs> <Cela> no, <si. laughs> um, uh, teraz mi vypadla otázka, ktorú som sa ťa chcela spýtať. Ale nevadí. Ideme na ďalšie. <laughs> tak, uh, počuj, ty teraz, ako som hovorila, pôsobíš na zväze, koordinuješ tam celý ženský futbal, je to tak? V rámci Slovenska. V rámci Slovenska. Dobre, takže máš na starosti proste uh, Slovenskú lígu a ja teda akože reálne neviem, že čo ešte všetko. Že skús mi popísať, že, že, ale zase, že v krátkosti... Alebo no, teda, že neviem, ako... Čo sa bude dať? Ja no, ale skúsim. V uh, tom sa ešte dozvedáme, že, že, že čo je vlastne tvojou úlohou? Otázky. <laughs> hey, uh, takže tým, že som akože koordinátor, čo už z toho vyplýva, tak vlastne koordinujem. To znamená, že uh, Zves má svoje oddelenia, to znamená oddelenie uh, Grázrúc, oddelenie rozhodcov, oddelenie riadenia súťaží, oddelenie medzinárodné, bla, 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 hej, uh, marketing, PR a toto aha, všetko. Aha. Čiže uh, ja som koordinátorkou ženského futbalu, čiže akože ako také nejaké mini pidi oddelenie mám, ale ja musím prepájať vlastne všetky tieto, vieš, lebo ja Aha. nie som napríklad riaditeľ súťaže. Ja nie som aha. ten človek, ktorý píše tie články o ženskom futbale. Jasné, jasné. Ja nie som ten, ktorý robí reprezentácie, čiže ja nejak tak, mne niečo príde z klubov alebo tak a ja proste to koordinujem medzi, medzi tie oddelenia. Príde na mňa, ja som vlastne tá vstyčná osoba, na ktorú všetci všetko, aha, čo niekedy nie je jednoduché a ľudia si myslia, že ja mám všetko vybaviť, aha. ale nemám na to také kompetencie a riadiace a rozhodujúce vlastne moje veci, ktorými ja to môžem ovplyvňovať. Čiže na mňa niečo príde ohľadom, dajme tomu, riadenia súťaží, tak idem tam, niečo na mňa príde. A riadenia, opráč, ohľadom... skočím ti do toho riadenia súťaže, že, že Slovenská ženská liga uh -huh. je riadená SFZ. SFZ a tam sú ľudia, ktorí ju riadia a uh -huh. oni riadia aj, aj mužskú. Že ano. je tam jeden človek aj na ženskú, aj na mužskú? prvú lígu riadi ULK, okay. čo vlastne ženy nemajú. Ale v druhú lígu, tretiu lígu, prvú derasteneckú, prvú žiackú a ostatné, ah, ktoré riadi, to riadi SFZ. A ostatné všetko nižšie riadia už regionálne zväzy RFZ. Dobre. A ULK riadi SFZ? Spolupracuje. ULK je samostatne. Aha. Wow, dobre. Nechcem sa úplne akože v týchto veciach uh, mm -hmm. ž, z, zabrdnúť až tak, že by sme sa tomu venovali 10 minút, ale akože budú s tým súvisieť nejaké otázky. Um, no a teraz sa ťa te chcem spýtať, že, že ty si nastúpila pred troma rokmi na zvez? No necelými. V septembri budú tri. Aha, áno. Um, čo sa tebe, vám na mm -hmm. úseku ženského fotbalu, podarilo za tie tri roky. Akože, skús nám povedať nejaké projekty, skús nám mm -hmm. predstaviť, že vlastne, um, čo sa tam deje pre ženský futbal, aby, aby, aby vlastne rástol, aby sa podporoval, aby um, mm -hmm. zlepšoval, skvalitňoval. A teraz a teda. skús, že nejaké projekty mm -hmm, vypichnúť. To... Akože ja... nechcem sa teraz nejak obhajovať, ale neprišla som v najvhodnejšej dobe, pretože ešte bola korona. Čiže ja. bolo to dosť ovplyvnené tým, hej, hej, že hej. ja som musela ako keby znova nejak zistiť, čo mám robiť, jak mám robiť, Aha. nejak prebrať moju agendu a tým pádom nejak všetko znova naštartovať. Uh -huh. som bola ako Harabín na To. Ne, ne <laughs> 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 no. Takže musela som všetko znova naštartovať, poznať <laughs> a možno potom už aj postupom trošičku zapájať a vylepšovať nejaké veci, ktoré som chcela ja a podobne. Ale projekty si sa pýtala konkrétne, hey, že čo hey, máme. Hey, aha. Tak v tomto období, od roku myslím, 21, tak jak som prišla, tak sme prevzali z UEFI úžasný projekt UEFA Disney Playmakers, čo je Môžem úplne... mi čo povedať, môžeš. Ktorá naša kamarátka pestala pri tom zrodení Alisa a Lagonia z UEFA. Áno, že? s Alisou spolupracujem doteraz, áno, je naša mentorka. Práva, je naša mentorka naša UEFA. Tak jasne, môžeš pokračovať, prepač. Čiže toto bol napríklad podľa mňa úžasný projekt, ktorý sme už počas tej korony vlastne rozbehli a funguje nám doteraz. Aha, a ty a... A ty, ty, ty si toho koordinátorka? Um, mám na to kolegyňu, ktorá sa venuje len tomuto, Aha, ale to akože spolupracujeme Aha, s tým, hej, čiže patrí to podo mňa. No, uh, čiže to si myslím, že je úžasný projekt, ktorý nám úplne urobí ten, ten, ten taký základ toho, lebo je určený pre dievčatka od 5 do 8 rokov, čiže dajme tomu, že do tohto sa zapojíš a je to úplne taký prvý základný kameň, keď chceš niečo vytvoriť. Dobre, a teraz úplne, že otázka, že počúva nás niekto, nejaká, neviem, mamička, a, a že a, ako sa nejaké jej dievčatko 6-ročné dostane do tohto projektu, keby mal záujem, alebo ten projekt nájdu na našich sofazo stránkach, má aj samostatnú webovú stránku playmakers.sk, kde je vlastne taká mapka, všetkých máme plus minus 30 centier po celom Slovensku, kde si iba klikneš mesto, do ktorého by si sa chcela zapojiť alebo dedinu alebo kde sa to Aha. centrum nachádza cez jednoduchý formulár tam prihlásiš svoje svoje dievčatko a môžeš super. začať super super hm? A nejaké ďalšie projekty? Takéto pre keď ideme od tých úplných základov, tak ďalší projekt je Dajme spolu GOLK, ktorý funguje už tiež možno nejakých 8 rokov a tiež je to úplne základ, kde sú zapojené materské školy a prvé ročníky základných škôl. Uh -huh. a, tam sú aj dievčatá, aj chlapci bez rozdielu. A tento projekt si vymyslel futbalový zväz, alebo tiež to prišiel z UEFA? Áno, tento je, myslím si, že tvorený na. Uh -huh. Určite je niekde ten zárodok niečoho, že, ale je to náš projekt. Okay. Okay, okay. Čiže projekt dajme spolu gol, ktorý je takisto základom či už chlapčenského alebo dievčenského od tých 5 rokov, myslím, aha, aha. kde vlastne už poď, ale to je krúžok na škole. Vlastne. Mm -hmm, kde. Mm -hmm. A je tam podpora na trénerov aj v jednom, aj v druhom projekte, podpora pomôcok čiže aj do tohto investujeme, čo si myslím, že tam sú tie základné kamene toho futbalu. OK. Ešte niečo, že čo, čo, čo o čom by si chcela, čo by si chcela nejak spomenúť, že čo o nejakom projekte? A na ďalšie vize. projekty sú na to naviazané, ktoré, ono to má taký svoj vývoj. Teraz Aha. sme boli vlastne v škôlkach a boli sme na prvom stupni, ďalej sú vlastne potom už také tie školské competition, a, a, sú, školské sú súťaže. A tam patrí McDonald's? Tam patrí napríklad McDonald, čo je krokom ďalším po dajme spolu Aha. gol, kde je tiež zapojené, sú tam aj dievčatá. Sú aj všetké Áno, presne. Áno, jedna z nich. Ten reklama tam tam číslo dva. dva. <laughs> Je <laughs> ľudská tento rok našou ambasádorkou? Áno, je to tak, aj Majka S Háraslinom áno, a Robom Boženíkom áno, a Majkou Korenčíhovou. Takže tento rok máme 25. jubilejný ročník, ktorý áno. bude na veľkom trnavskom uh, štádionu Antona Malatinského, na... čiže bude z toho taký veľký event. Hej, a musí čiže... tam byť vždy jedno dievčat. Áno, v týme, áno čiže je... v tomto projekte sú takisto zapojené hej, dievčata. Hej, hej. Ďalší projekt je školský pohár, čo už je potom ten vyšší vek, tuším 13, alebo ak tam je to Prost. že toto, toto všetko akože ide cez tvoje ruky, že ty vidíš napríklad... spolupracujem. Znova koordinácia. Aha. Na toto je Rúc oddelenie, okay, okay, okay. čo je vlastne môj, môj kolega, s ktorým sedíme spolu v kancelárii a všade, kde sú zapojené dievčatá, tak sa na tom akože tak podielam a robím. Okay, okay. Ale sú veci, ktoré robím čisto ja, sú veci, ktoré robí čisto ona, takisto koordinujeme a spolupracujeme. Hej, dobre, poďme teraz trošku ďalej. Určite tam sú akože všetky hey, projekty, hey. asi sa dá o nich dozvedieť hmm. na stránkach CFZ. Trošku teraz kritičkejšia. Koč. môžeš sa k tomu postaviť, že, že ako budeš cieť. Um, takto, v okolitých krajinách vieme obidve, a to sú že úplne že okolité krajiny, že Slovenska, mm -hmm. hej, že všetci vieme, ale keď tak zopakujeme, Polsko, Rakúsko, Rakúsko Česko, č, Maďarsko, uh, tak tam ten ženský futbal rastie, rastie, Rastie. Sú tam aj mm -hmm. kvalitné ligy, sú tam také ligy, kde tie hráčky si reálne dokážu akože zarobiť peniaze mm -hmm. a vedia z toho aj žiť. Nie v všetkých kluboch, nie uh, v, samozrejme, um, nie je to akože nejaká celoplošná vec ak, ako mužský futbal, stále to nie je na tej úrovni, ale je tam proste badateľný uh, rozdiel napríklad toho, ako to bolo. Ja môžem len za seba povedať, že um, prvá moja výplata bola v Sparte 200 eur a... a potom už sa to šplhalo okolo 1500 eur, pre teraz hej, a už je to aj vyššie, čo, čo mám nejaké informácie, takže akože ono sa to posúva a to nie je len o tej finančnej stránke samozrejme. Jedna, týka sa to napríklad aj toho, že ten vekový priemer uh, našej ligy, keď som si pozrela uh, také, čo sa robili, také dotazníky, tak uh, je veľmi nízky. Sú tam že veľmi hla, mladé hráčky aj napríklad tie, čo by ešte mali hrať za New Yorku, tak napríklad hrávajú už za ženy, teraz akože hovorím o slovenskej lige, uh, keď si napríklad hrávajú my dve aj, aj. <laughs> aj, aj. Ja, ako keby neskvalitňuje to líbu, že chýbajú nám tam vyzreté hráčky napríklad, keď si spomenieme my, keď sme prišli do žien, tak my sme tam mali konkurenciu, ktorá proste bola 35 ročná ano. a stále proste ten futbal hrávali a, a stále boli v tej líge a, a my sme sa proste od nich totálne učili. Mhm. Hej, a toto, toto trošku uh, chýba, teraz akože ja vysvetlím, že, že, že kam tým mierím. Um, a otázka teraz je, že, že ako... A to je taká brutálne obecná otázka. Hej, že to ako... Obecná, Keď ako, že, mi odpoveď... obecná. že obecná. Obecná. <laughs> že um, <clears throat> si hovorila, že ty vlastne si koordinátorka ženského futbalu a určite vlastne na zveze a určite zväzu záleží na tom, aby sa tie uh, súťaže skvalitňovali. To je jedno, či mužská, uh, mládežnická a teda, a teda aj ženská malo by záležať uh -huh. zväzu na tom a Otázkou je, že čo urobiť preto, napríklad, aby tie hráčky zostávali na Slovensku? Ako skvalitniť tú ligu? Ja viem, že sa tam deje veľa procesov, ktoré tú ligu mm -hmm. skvalitňujú, aj od teba, mm -hmm. ale že čo urobiť preto, aby sme sa týko, koľko že posunuli k uh, Anglicku a Španielsku, lebo Jasne. to akože chápeme, že to zatiaľ nie je reálne, ale ja dúfam, že keď to takto budeme sedieť do 10 rokov, mm -hmm. <laughs> Ví, že, že, že a, aby proste sme sa priblížili tým Čechám napríklad, alebo teda Česku, Aby sme sa priblížili Rakúsku. Že čo, že čo urobiť z pohľadu, teraz mm -hmm. z väzu, alebo že, ja neviem, keby si mala čarovný prutík a môžeš si vymyslieť, ja neviem, 10... Uh, ten trepne bol Ja neviem, že proste nejakých viacej ľudí uh, pri sebe mať, aby ti pomáhali. Neviem napríklad vymýšľať aj nejaké... Teraz som sa trošku zamotala, ale v, um, na tú kreatívnu prácu, možno na ktorú... Neviem, možno nemáš až tak času. V, mierim tam. Hey, Ešte hey. len poviem, na preprerovnanie tiež som si zistila dneska informáciu, že na Českom zväze pracuje na ženskom úseku um, na plný úvezok 5 ľudí. Uh -huh. dva na polovičný a jedna je na materskej uh -huh. a na Slovensku to tak nemáme uh -huh. si tam vlastne ako keby náplný uväzok sama ak sa nemýlim, plus máš asi nejakých ľudí na dohodu uh -huh. ktorú ti pomáhajú že možno, aj, možno aj toto je ten dôvod, ktorý som povedala že, že teda v Čechách sa to posúva Hei. a chce sa posúvať a tu na Slovensku sa to posúva ale že um, podľa môjho názoru nedostatočne uh -huh. a pomaly je to brutálne ťažká otázka. Bo mám, no a je čo strašne robiť? asi 6 otázok je v tejto celej no, otázke, že neviem As... ani kde teraz začať. No, no. skús, čo ťa napadne? Uh, záleží od toho, aká je tá štruktúra toho zväzu. Vieš, že keď oni v, napríklad v Čechách majú teraz nejakú svoju riaditeľku, svojho ženského a ona má iných ľudí. No my to nemáme. My máme tú štruktúru, že ja to koordinujem. Ona, Ešte, oni majú riaditeľa, no. áno. Čo je možno, že ďalší krok, vytvoriť úplne samostatné oddelenie, akože čomu sa nebránim. A tak, to sú možno, že otázky aj na nejakých iných kompetentných aha, ľudí. Aha, aha. Ale hlavne, čo si sa bavila o tom, že nám hráčky odchádzajú Ale, do zahraničia, no, no. A o tej futbalovej stránke a to tak presne si teraz trafila po hlavičke, lebo tomuto sa teraz v tomto veľmi najviac venujem. Čiže prvé, čo bolo treba, tak bolo proste zanalizovať tú situáciu, mhm. že prečo to tak je. No. No len tým, že ja som tu druhý rok, alebo teda dva a pol, tak nemám ešte tie vedomosti, čiže najskôr som si urobila taký tým ľudí, ktorí tu sú, či už sú to naši repre ľudia, ktorí Aha. sú tu dlhšie ako ja a majú nazberané určité dáta toho, že kde sme, prečo sme, Aha. ako máme hráčky, koľko majú rokov, koľko odohrajú, či hrajú zápas aj tam, aj tam, koľko nacestujú a prečo odchádzajú. Tak toto sme teraz dali dokopy a máme určitý pohľad na to, že čo chceme urobiť a ako to chceme zmeniť. A my vieme, že tá spoločnosť to, tej našej, ja stále to tak nazývam, že malej komunity ženského futbalu, ktorú tu na Slovensku máme, mm -hmm. strašne vidím, že sú akože nespokojní, zatrpknutí a toto všetko. A, a vnímam to. A dlhodobo a od prvého dňa, ako som prišla na moju stoličku, tak to cítim, vnímam a viem. Ale to chce určitý čas. Lebo Čiže je to zanalizované, je to dané a už poskytujem prvé kroky. No len Super. tí ľudia sú akože tak nastavení, že to, čo je, je zlé a to, čo idem robiť ja, je tiež zlé. <laughs> že vieš, že bráňa sa aj novým možno nejakým zmenám, ktoré jasné, že zmeniť ti prinášajú nejakú novú robotu, možno aj niečo ťa zabolí, ale zase treba pochopiť, že tiež to bude nejaký proces, ktorý cieľene vedie k niečomu, čo by akože... No a tým, že máme ten odliv hráčok, tak áno, lebo není tá súťaž tak kvalitná všetko. A teraz, keď sa spremostím aj na tie okolité krajiny, tak akože tie krajiny sa posúvajú nielen vo futbale, ale aj v spoločnosti a ako štát a ako krajina, čo vidíme, aké problémy my máme tu a je to odraz aj toho, ja vždy hovorím, že akože šport, kultúra a všetky tieto veci sú odrazom aj nejakej tej našej spoločnosti a štátu. Mm -hmm. A stále nie je naša spoločnosť tak nastavená, že celkovo ženský futbal alebo všetky tie mužsko-ženské veci. Čiže tam ešte dosť zaostávame v prvom rade za týmito krajinami. Mm -hmm. A je to taký odraz toho vlastne športu. Že prvý rok, čo teraz máme ministerstvo športu, vieš, tak je tiež niekde... A tá podpora tých krajín, ako napríklad Polsko, Maďarsko, treba si zistiť aj informácie možno, že aká je podpora uh, Maďarov, pre športové zväzy, vieš, alebo pre mm. kultúru a to isté Rakúšania. a to hey. takže nechcem sa dostávať do politiky, čo úplne nenávidím a už vidím aj tú opačnú stranu futbalu, s ktorou sa stýkam hey, hey, a že je to veľmi o týchto politických veciach. Ale hovorím, nejak som zanalizovala ten stav, vytvorila si nejaký tým svojich ľudí, s ktorým na tento pracujeme a určite je to taká moja high priority teraz. Okay, super, to, to som to vôbec nevedela. Um, akože čo viem, tak proste hráčky... 17-ročná hračka, šikovná v reprezentačných výberoch, dostane ponuku napríklad zo Slovácka z mm -hmm. Českej ligy, kde má napríklad byt, dostane sa tam na školu, študuje tam vysokú školu, plus má ešte aj nejaké fajn peniaze k tomu. Mm -hmm. A toto na Slovensku absolútne nefunguje, tak to asi pravdepodobne niečo v tomto smere, snať um, sa z toho vyvrbí, z tejto no, analýzy. Tak napríklad máme Lebo... problém, že ide hráčka z mesta do mesta a nedostane internet. A no. to není chyba zväzu, zase nechcem teraz hájiť, alebo niečo, je, ja je. viem, že, kde máme úskalia a samozrejme dá sa robiť vždy viac a viac a aj chcem, aj budem nútiť, a aj budem chodiť, klopať a bojovať. Akože s tým som stotožnená, ale niekedy je to ovplyvnené aj inými vecami. No. Hej. A počuj, teraz pôjdeme do takých dvoch, troch konkrétností. Mm -hmm. uh, napríklad, zo Slovenskej ligy, uh, toto ma inak celkom zaujíma, že Pečenia, vyhrali už dvakrát ligu, druhú. Druhú. Je to tak? Je to. Alebo možno trikrát. A nedostali, ne, vlastne nešli do prvej uh, súťaže, lebo um, tam nemajú nejakú infraštruktúru na prvú nesplňajú ligu. Nesplňajú licenčné podmienky prvej ligy žien. Kto? To znamená, že nemajú koncepčnú prácu a je to ako nechcem ich teraz uraziť ja tam mám aj baby ktoré poznám aha, aha. aj trénerom sa poznám aj sa tam chodím niekedy pozrieť ale nemajú koncepčnú robotu a štruktúru klubu. To znamená, že oni si zo dňa na deň vlastne vytvorili klub a robia super robotu, hrajú si hobby, šport, druhú ligu. Takže... Okay. a oni majú ambíciu postúpiť do tej prvej ligy? No, oni, oni chceli? oni chcú, ale nerobia kroky preto, aby mohli. A... Aha, ok, lebo zase, Máme nejaké družstvo v druhej lige, ktoré, kde sú kvalitné hráčky, mm -hmm. tým, že vyhrávajú tú druhú ligu, asi možno v tej prvej lige by aj možno zamiešali, neviem, neviem, myslím som si, si, ešte. si, že áno. že by zamiešali karty mm -hmm. povrchnej akože časti tabulky uh, a že nie je, teraz akože otázka na teba na že nie je, uh, že ako doceliť to, aby tie že nechávať to len na ten klub, že teda spravte si inšfra, inšfra, infraštruktúru, všetky tie akože, záležitosti, ktoré by ste mali splňať um, a až potom teda, OK, že môžete hrať prvú ligu. Že Ja chápem, mm -hmm. že tam musia byť nejaké podmienky, však jasné, ale že, že ako to nejak sklbiť alebo ako dojsť k tomu, že, že koľko z hračky, možno aj nejaké by sa tam dostali do nejakých výberov mm -hmm. reprezentácií a hrajú druhú ligu, možno kvôli tomu nie sú v reprezentácii, alebo proste, že dobrý tím ktorý tri roky po sebe, ak teraz nešť, akože tak, vyhráva tú ligu, tak do tej prvej, že, že vlastne nemôže ísť do tej prvej ligy. V prvej lige hráš o ligu majstrov. A musíš takisto, keď chceš ísť hrať ligu majstrov, splniť nejaké podmienky. Aha. Čiže my sa zase opierame o podmienky týchto uh -huh, uh -huh. a ten licenčný systém je nastavený aj preto, že keď aj tak vyhraš majstra alebo niečo, tak musíš splniť tie podmienky UEFA. Takisto, ak oni musia splniť nejaké naše podmienky. Aha. Veš, to je také, že hey. keby my dve teraz sa dáme dokopy a urobíme si družstvo, prihlásime sa do našej najnižšej ligy, vyhráme my to. My vyhrali. No, možno. Uh, tak uh, ako ne? Prango Cup. <laughs> no a, uh -huh. a vlastne, vešte to je také, že Uh, rozumiem, čo chceš povedať, že sú tam dobré hráčky a tak, ale aj moja práca je proste pozerať sa na to nie na jeden klub, ale musíš to vnímať aha, globálne aha. a všetko a koncepčne a okay. štruktúralne a toto. Vieš, ty keď si urobíš ženské družstvo, tak uh, mám rada také porovnanie, že ideš stavať dom a začneš od strechy. Čiže ono sa ti to niekedy zrúti. Hej. Nie, niekedy, ale vždy. Čiže <laughs> vieš, ako a ti čiže... môže. Oni, ak sa zo dňa na deň akože založili to družstvo, tak oni zo dňa na deň môžu aj skončiť. Hej, dobre. A <clears throat> je tam nejaká cesta od zväzu, že by im mohli pomôcť s tými podmienkami? No tam, oni musia, da, podmenka sa to vnám... toho teraz není, že musia postaviť štadión, ja e, neviem čo, e, tá podmienka je o tom, aby vybudovali štruktúru e, mládeže. To znamená, že oni musia mať jedno žiacké, jedno dorastenecké a potom ženy. A podpora mm -hmm. zväzuje tam, e, vlastne my tam platíme trenera že na toto družstvo. Okay, to je jeden z tých projektov nejaké, tiež, ktorých sme áno, sa bavili. Áno, projekt UEFA, ktorý je dotovaný a vlastne každý klub, ktoré má vytvorené toto, tak zaplatíme trenera. Dobre. Poď teraz len taká akože rýchlo, že uh, dozvedela som sa, že že niekedy na druhú ligu ženskú neprídu že traj rozhodcovia, mm -hmm. ale že prídu dvaja. Mm -hmm. A potom prvom. vlastne aj na prv <laughs> Oh my aj god, že to, sa stalo hey. na že na mužske. Ja, ja to proste to k tomu mužskému futbalu, lebo myslím si, že to je cieľ. Uh -huh. A Akože aj keď ten mužský futbal možno na Slovensku nevyzerá tak ako v našich ako, okolí Akože porovnávaš prvú ligu, prvú, druhú, druhú, že á, no, Ale v podstate to... Že, Prvá liga je e, profesionálna, druhá tiež riadíme a my sme stále na amatérskej úrovni. Chápem, okay, čo, ale čo, čo Sa stane, že, čo sa stane, že, že ako... A, tak to, že ako zo strany zväzu zabezpečí zabezpečiť to, že tam prídu tí traja rozhodcovia? Že no, to, že... peniaze. Rozhodcom. Potka. Vodka, že... Aby mali za to záujem, lebo tá ha, odmena, dobré. keď ide na prvú ženskú lígu, je diametrálne odlišná, Dobre. ako keď ide na tretiu mužskú aj, hej. A, a ty to máš, toto, toto, ty, toto je v tvojej kompetencii? V mojej kompetencii je dať na to návrh a či sa to schváli alebo neschváli, už nie je v mojej. Dobre. viš to tak, že <laughs> <sú> <laughs> a bodka. <laughs> a, peniaze. <bodka. laughs> <Zvížiť> <laughs> hej, OK. Um, no a toto úplne posledná vec, akože k tomuto nejakému, tejto to oblasti, že Uh, hypotetická otázka um, znie, muži získali odmeny za postup na euro 9 miliónov eur, čo viem. Toľko, neviem presne, no. Hej, um, že rátajú sa, to je jedna otázka, no bude druhá, že uh, sú tam aj nejaké peniaze, pravdepodobne určené pre ženský futbal. Mm -hmm hej. Um, a napríklad, že pomohlo by ti, keby že ty dostaneš nejakého zamestnanca na, na akože hlavný úvezok, ja neviem, že ty by si sa stala tou riaditeľkou a mala by si pod sebou uh, koordinátora ženského futbalu, ktorému ja neviem, že by tam bolo 1500 eur, by mu platili na mesiac mm -hmm. a, a vlastne bolo by to nejaký projekt na dva roky, že myslíš si, že zväz počíta aj s takou nejakou možnosťou, že reálne uh, dá tam o jedného človeka naviac, čo by vlastne ti otvorilo vám, otvorilo mm -hmm. že, že možnosti kreativitu, hocičo mm -hmm. a boli by ste tam na to dvaja? Že myslíš si, že, akože, že zase že môže akože to ja tam, prísť od teba? Ja tam nie som sama. Mám tam mojich ďalších kolegov, dvoch ktorí so mnou pracujú a sú ďalší kolegovia ktorí sú akože na iných oddeleniach ale skôr by mi pomohlo a to čo aj šťastí mám je v každom tom regióne tí ľudia, ak sú čo som ti spomínala na začiatku, Aha, áno, áno. tí regionálny. tak ja v každom mám dvoch. A sú akože dohodári, ktorí zarábajú 200 eur mesačne, čo musíš Aha. mať svoju prácu, aby hey, sa... Hey. Tak mne by napríklad veľmi pomohlo mať full job ľudí takto za každý jeden region zodpovedných, pretože ja akože nemám čas vycestovávať a kontrolovať a robiť a v každom, vieš, ja robím len také tie veľké záverečné a finálové a riadíme si to akože nejak tak zhora, len potrebujem tak viac preniknúť do každého toho regiónu a do každej tej oblasti a rozvíjať to viacej v každom do, regionu, to je Čiže ako a teby. už je návrh aj v tomto, že spolu, spolu so mnou a spolu s grázruc a vlastne rozvíjať v každom jednom tom regióne a mať viac takých ľudí, ktorí sú také tvoje predĺžené ruky. Hey, hey, veš, hey. Čiže aj, aj na tomto. Takže pracu. už, ha, dobro, super, vidíš to, paráda. Uh, už uh, pomaličky uh, končíme, ešte nejaké dve, tri otázky. Um, myslíš si, že uh, mala by prísť najprv investícia Dajme tomu, že do ženského futbalu a, a potom možno po nejakej dlhej dobe prídu aj výsledky, alebo je lepší názor, že najprv výsledky a potom teda až investícia. Čo si o tomto myslíš? Dobrá otázka. Dá sa zobrať aj z tej, aj z tej strany. Aha. Presne, že pokiaľ neinvestuješ, tak ten úspech sa robí akože veľmi ťažko, hej? Hmm. A pokiaľ máš úspech, tak zase sa lepšie z tej opačnej strany ti tie investície niekedy prídu sáme, čiže Ťažko povedať, asi tak nejak spolu, musí mať nejakú dobrú súhru okolností, aby ten úspech prišiel, potom sa ti zase ľahšie zháňajú tie, tie peniaze a všetko, ale zase pokiaľ zase neinvestuješ, tak ten úspech sa mm. akože rodí veľmi ťažko. Čiže a niekedy sa aj nezrodí. Taká je no. taká ťažká otázka. Hey, ja len napríklad poviem príklad, obe vieme, že, že v Anglicku bola vytvorená koncepcia pre ženský futbal, 10-ročná, kde sme dokonca videli, aj my sme boli sa pozrieť na Veroniku Klechu na zapás rast, Či si tam bola v Cardiff Ešte. A ona, a ona, proste tá liga sa hrala na rugbyovom ihrisku a to bolo že pred 15 rokmi možno a tam <coughs> sa potom vytvoril koncept ženského futbalu na 10 rokov a mm -hmm. vlastne vrcholom toho malo byť to, že bude to profesionálna liga a budú všetky všetky mm -hmm. Všetky týmy prvej ligy, mm -hmm. premier League budú mať aj mm. uh, ženské týmy a vlastne oni to stihli splniť za nejakých 7-8 rokov a proste tá liga sa stala profesionálnou a najprv tam prišla tá investícia do toho, že bol vytvorený ten koncept, investovali sa peniaze. Mm -hmm. Samozrejme, Anglicko je teda futbalová krajina, je to niečo iné, ale ako tiež ten ženský futbal tam bol v katastrofických podmienkach. Ešte jednu vec poviem, ktorú chcem povedať, že nám vždy bolo hovorené v reprezentácii, že dievčatá potrebujeme nejaký výsledok, aby sme mm -hmm. mohli akože presne nájsť niekoho. Čo si myslím, môj názor, že nie úplne vždy funguje, respektíve nefunguje, keď není podporovaná. To je jedno, či to si ani na ženský futbal, alebo uh, na hoci čo iné. Jasne. Dobre, uh, Lucinka, moja zlata, teraz ti dáme také rýchle smrťové otázky. Musíš si rýchlo vybrať. Dobre, je ich 5. Uh, akože ja? áno, nie, či čo? Že povieš, že buď to, alebo to, a ale ty povieš to. Hej? Dobre, takže Spartak, trenujem sa Bratislava. Spartak. Som vedela. Hranie futbalu, alebo trenujem futbalu? Mm. Oh my god. Oboje. <sík> ne a... trénovanie už teraz. A... OK. Hori more. Hori. Ketchup, horčica? Horčica. Tatarka vlastne. <sík> Že to možnosť. Dobre, e, talianské preso alebo slovenské kapučino. Toto sa ma najpýta, ako vznikla táto otázka. Talianské preso. Ja si myslím, bo my sme vo Verone také. Mm -hmm. My sme aj v Taliansku spoluhrávali. No a teraz, na konci tohto rozhovoru by som sa chcela spýtať jednu veľmi peknú otázku, že čo by si na záver našeho rozhovoru teda odkázala našim a, mladým hráčkám, a, hráčom, ľudí v spoločnosti, že mh, napríklad hráčkam, čo zvažujú, či pokračovať s futbalom. Mm -hmm. A aký by si im teda dala odkaz ľuďom na Slovensku, mm -hmm. alebo aj o tej spoločnosti, ako sme sa bavili, tak akože tejto našej spoločnosti, o ženskom futbale? Uh, takže ja by som najskôr tak globálne, že prosím vás, zahoďte všetky predsudky, nech si každý robi, čo chce nech dievčatka hrajú futbal. Ja nech mám s zimom Nech rozhodky nepískajú, nech trénerky trénujú, neberme to stále ako mužsky toto, nech si robia, čo chcú, nech majú z toho radosť a ja sľubujem, že vám v tom budem pomáhať. Jej, takéto krásne slova na záver. Ja som nové, nové polia odsať, pocať. pocať. <laughs> Dobre, Lucinka, tak toto bola moja posledná otázka na teba. Ďakujem, ďakujem ti, že si dneska prišla. Myslím si, že to bol taký fajn, uh, fajn vhľad do ženského, slovenského, aj slovenského futbalu. Uh, tak ďakujem ti krásne. Lucinka, ja ďakujem tebe veľmi pekne tak za pozvanie. Si... Nám podaj Lucinka, Lucinka. Tak e, lúčim sa s vami a ja, Lucia Andršová, dnes ste počúvali podcast o ženskom futbale s Lujou a majte sa krásne a majte sa aj futbalovo.